Zdravím vás ľudia pri novom videu, dneska si tu hráme ďalší diel z Blox Fruitu a dneska tu budeme iba tradiť Fruitka, lebo včera som vytradil Budhu a dneska sa pokúsime za Budhu vytradiť T-Rex, keď niekto bude mať. Takže môžeme ísť na to, ale zatiaľ tu nikto není, možno sa ešte joineme na inší server. A keď sa vám páčia naše videá, môžete dať lajky, odbery, choďte sa kúknúť na náš kanál, na naše videjka. A môžeme ísť na to, ale zatiaľ tu nikto není, takže skúsime sa ísť joinúť na inší server. Dúfam, že tu už bude viacej typkov, ktorí budú chcieť tradiť. A môžete písať do komentov, že čo by sme si mohli natočiť na budúce. Lebo už neviem fakt. Takže môžete písať do komentov, ale... Dobre, už ideme. Sú tu nejakí typci, takže... ideme si tu sadkať s nimi. No, aj by ten jeden, fakt. Poď. No, poď aj ty. Ten zmizol. Poď ty. Prišiel ďalší, dobre. Poďme tu na. Dajme mu tam Venom, on má Shadow. No, sám, dobre. A Diamond. No. Za Budhu to určite nedám. Ale môžeme to dať za... takto tu, kde sa to oplatilo. No, vyskočil, to nevadí. Ale ideme si tu ešte raz sadnúť, počkáme na niekoho inšieho. Dobre, to je ten istý? Neviem, asi nie. On má... Gravity, tak mu tu Budhu, on má Budhu do frasa. Ghost. No, za Pain. Tak, nechce ísť tradiť. Dobre, ideme ešte raz tu satnúť. Dobre, no poďte niekto. Poďte, no tam niekto sedí. Ešte neviem, že som tradil už. Skúsime. Dobre. Poď. Blizzard má tam Budhu, on má Control. Ja som včera vytradil Control, on má aj Shadow. Tak to skúsime ešte Pain. Má toto má. Shadow, tak to dáme za Spider a Gravity. On vyskočil, to nevadí. Ideme s ďalším. Tam on sedí, takže ideme do ďalšej lavice. K ďalšiemu stolu. Dobre, poď. Revel, či jak sa voláš? Real. Hej. Nechcem sa mi písať, no sadaj, vole. Rýchlo. Akože... Trade. No, poď. Dobre, ideme s ním. On si musím sadnúť, dobre. Venom nemá. Gravity tiež nie. Čo ti dávam fakt kýcam? Akceptneme to. Určite nám to nedá, no ale... uvidíme. No jasné. Vyskočil. Nevadí. Ideme si tu zase sadnúť. Možno niekto príde. Dúfam, že vytradíme niečo dobre v tomto videu. Dobre, je tu nejaký capek. Dobre, čo on má? Vyskočil hneď, neviem prečo. No poď. Poďte ďalší, haló. Trade. Trade. Toto, s tým som tradil, to už nič. No, to som tradil. Ale neukázal mi, aký má Fruita. Ukáž nám. Rybky, no poď. Poď so mnou.
O. Skúsim ísť tu na... A nejakých Čech možno. Gamer.cz. Bože, kámo, to je S. Nie CZ, dobre. Nevadí. No a ty Vogis. Čo to má? Má toho Yetiho. No poď. Nie. Ideme tu si sadnúť s ním. On tak mi to fest zle hraje. Keď to mám takto. No on nakýca, to je jasné. To kašlem. Dám tam ešte Gravity. No. Keď sa nám nedá, takže môžeme rovno vyskočiť. Čau. No a poďte vy. S tým som tradil. S tým tiež. Dobre, ideme na ďalší server. Dáme si nie. Možno to príde. Ideme s týmto. O, na Spirit. Dobre, tak poď za budú. On má aj kontrol. Dobre, tak... Tak tu akceptujeme to. Akcept. Toto by bol dobrý trade celkom, možno. Neviem. Ale necháme to. To je dobrý trade. Takže nice. Vytradili sme Spirit a Phoenix. Či nie, iba Spirit, či nie? Hej. Takže máme Spirit a Venom. To je dobré. S ním som tradil. On má Leopard. Rýchlo, akcept. Akcept. A ten typek má T-Rex. Neviem, čo je lepšie teraz Spirit alebo T-Rex, ale to je jedno. Máme Spirit. A ideme skúsiť ešte ďalší server. Neviem, prečo mi to nejde. Lebo niektoré sa... No, niektoré nejdú. No a tento ide. Takže ideme na ďalší. Dobre, takže sme na ďalšom serveri. Ideme si tu sadkať s niekým. Dobre. A prečo vyskočil hneď? A typek má budhu. No poď. Držal v ruke typek budhu, sa mi zdá. No poď si sadnúť. Tam niekto ide. Poď aj tu, vole. No poď. Dobre, tak máme tam Spirit. Venom. Aha, no dobre, tak to nemá nič. No to vyskakujem. No a poďte druhý, čo má budhu. O. Poď. A ja niekto sa tu spavnul. No ty choď preč, ty nič nemáš dobré. No. Poď. On čo tam? Brom drží v ruke sand. No. On má iba Phoenix. Nemá nič dobré. Keby som ešte prihodil, ja neviem, niečo lepšie. Akceptujeme to. A vyskočíme. Prečo sme to náhodou nedali. Tak radšej vyskočíme skôr, nie na jednotke. To nevadí. Dobre, a tu nikto není. No ešte ten. Ešte s tým by som mohol. No poď. S tým som už bol, či nie? To ma nezaujíma. Ty on alebo nie?
Neviem, to je jedno, dobre, vyskočíme. Ideme tu na. No, pozor. No, sadni si. No, nice. A nie, to bol tento naho, či nie? Hej, to bol tento. Ten má iba... Nič nemá dobre, ideme tu na. No, sadni si, dobre. No poďte si sadnúť niekto. Kokos. Hej. A ten šiel. Hasan. No poď si sadnúť, veď tu prišiel. Hasan. Dobre, tak tu už asi nikto nejde. Skúsme ešte raz, možno si niekto príde sadnúť. Počkáme chvíľu. No. Prišiel. Hasan. On má gravity, ten nemá. Lávko, čo píše? Oh no. Akcept hneď. Škoda. On mal tiež to nové frútko gas, to som ešte nevidel. Dobre, takže ľudia, keď sa vám video páčilo, môžete dať lajky, odbery. Choďte na naše ďalšie videá. A čus.